Chápaj, to stačí. To tak od tých bab. To je Macko, no? Áno. To ešte mám tu dohľadu. Tam má dobrý chytný. Teraz potrebujem, aby ste... Aj ho meráme. 15. Pôjdeme robiť zobrať váhu potom. Neboj sa, nič mu není. Čo dostal na mekom stále. Ty zbobený už? Kde ste boli, že? Však sa s vami vybrám. Povedz. Je to proste zácených 15 kg vykapená. Toto? Aj. Taký veľký bude? Asi aj. Čo je? Animné. Není moc malý, že? Janko, si povedal malý? Jeden z tých menších. To je taký 10. Čo? To nemám rekord. Čekám na dĺžku makro. Kilo má podĺžka? 14 kg, no 13 kg. Ja, to je rekord. To je rekord? Nie, ten bol väčší, čo Chceš si si ho vtedy pustiť? chytil na svoju. No, asi. Nejdeš? No, ten druhý mal asi Pekný kaper, čo? To vládu, že to sú kone. Ja viem, že Kone, všetko. to nechytá. To je pravda. Tam máš vládu aj Pekný? váhu a rente kone. Ja sa mi ľúbi. Stačí. No Pomaly. jasne, to je mamba. Máňu, to je mamba. Len pomaly. Tak, presne tak, čo robíš. Tak. Víš, ten kaper, kde sme sa išli nájsť, tak ono sa išlo nájsť. Super. To je bola nádhera. Ja som bol za takého lisa rád. Ešte nie. A
Ne, to nebude. Nech ty si tak. To som hovoril. Zrazu. Povedal som, že má minimálne 70. Aj tak to si Ja povedal mám pravdu. minimálne, tak to áno. Jo, tak to bolo povedal To pravdu. má každý skoro. Nemáš čas. Povedal som, že nemá. Teraz som aj Anaču videl. Ale videl som to všetkých málo. Pekne, neboj sa. To není málo. To je malinký. Čo je? Malinký. Vole. To má 15 kg. 15. Ale... Skoro. Ešte ho nemáš? Čo ho nemáš? No, to. No, konečne. Bolo napínavé. Budíciu? Som dvakrát myslel, že sa vypne, ale... Zase? To odvážne. Vole. Dobre, už som mokrá. Pozor, lebo ty dá. Podľa To je úplne jedno. Poď si ho tuto chytiť, tam aj za oného chyta. V záchvozoch chytá. Pod brúško. Tak. Tak. Nie je taký dlhý, ale pozri, aký je. To bude kapir. Však áno, to sú tí, čo majú akože potenciál. Čo sú? Nech ti... Nech ti nevypadne, Vlada. 13,5. Môj rekord. 13,5. Môj rekord. Presne to. To je ešte brutálny kafe. Ten má, že 14 podľa mňa. To je... Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, pekný kaper. Hore si ma vplýchal. Najvyššie dobre. Neskutočne, zviera. Není veľký blázon. Blázon je.